Potom, čo poslanec Smeru Blaha označil Matovičovú manželku za bielu kobylu, Matovič označil Blahu za primitíva a vyrukoval s príbehom, podľa ktorého mal Blaha počas študentských čias, pane Bože, mydliť barana. Ja citujem, prepáčte, tak nedá sa nič robiť. Mydliť barana. Ušlo sa aj partnerovi Ivety Radičovej, Marianovi Balážovi. Za študentských čias, to je dobré. Za študentských čias. Potom sa to upravilo. Koho mydli teraz? A doktorovi Igorovi Bukovskému, ktorí si dovolili kritizovať Matovičovú vládu. Bukovského nazval Matovič bláznom a konšpirátorom, ktorý nie je hodný vysokoškolského titulu. To hovorí on? Baláža zase pomenoval alebo nazval primitívom a dilinkom. No ale ušlo sa aj nám, teda anarchistickým občanom, ktorí sme Igora sklamali, pretože vraj tretina Slovákov podľa neho série na opatrenia a nejakí blázni a pouliční zasrani považujú COVID za výmysel. Toto je židojašterov a iluminátov. Židojašter, to som ešte, že kde sa to v ňom vzalo, táto židojašter? Ja si myslím, že je dosť Slovákov, ktorí serú nie len na opatrenia, ale inak si myslím, že sú Slováci dosť disciplinovaní v tejto veci. Treba ich pochváliť, lebo tie rúška používajú všetci. Ja sa ešte k tomu Blahovi môžem vyjadriť. Tak pán Blaha sa bránil, že nazval kobylou manželku pána Matoviča, takže on to myslel čisto technicky. A tak povedal, že to myslí čisto technicky a pán Matovič by mohol zase sa takisto brániť a povedať, že mydlenie barana tiež myslel čisto technicky, pretože barana mydliť a nemať techniku, pritom to sa asi nedá. Najmä mydlo. No, ale som sa snažila to zahovoriť, čo povedala. No tak samozrejme, netreba to rozvádzať. Ale či to není rasizmus, že biela kobyla, vieš? Potom Blaha mydlil čierneho barana, alebo tu by mohli, vieš, aj natočiť ten film Čierna mačka, bielý kocúr, tak... Ale môže byť rád, Matovič môže byť rád, že Blaha nemydlil bielú kobylu v každom prípade, vieš? Skrátka, ťažko sa vžiť do tejto intelektuálnej. Ťažko. Ale ja si myslím, že robí veľkú chybu pán premiér, naozaj, že si nedáva trošku väčší pozor na ten slovník, lebo už ho začínajú zrovnávať s Mečiarom, dokonca, že ešte hrubšie sa teda vyjadruje, čo už teda nie je dobré, nie, keď už ešte horšie ako Mečiar. Nemá to ľahké, Olaja. Je v strese, má naozaj veľa starostí. Zlé časy nastanú, až keď sa začne, keď začne o sebe hovoriť v tretej osobe. Tak Mečiar hovoril. Mečiar dostal na stôl toto. Ale podľa toho je jasné, že Matovica venuje viac Facebooku ako premiérovaniu. A potom to tak aj vyzerá. Ako, presne ako hovorí, že už začína pripomínať Lennona, ktorý tu už bol a chce rozhodovať zrazu, keď z toho Facebooku odíde o všetkom a sám. On by možno chcel aj určovať počasie a keď mu to nevyjde, tak na vine nie je on, ale to počasie. Hej? A už to prichádza do takého stavu, že vlastne v pondelok už neplatí, čo platilo v piatok, v útorok neplatí, čo platilo v pondelok, hej, v stredu neplatí, čo platilo v útorok, vo štvrtok platí to, čo platilo v útorok, ale len čiastočne, lebo zároveň platí aj čiastočne aj to, čo platilo v pondelok a potom v piatok sa čaká, ako dopadne štvrtok. Toto je systém. No ale vlastne. To je všetko, pretože žijeme od Facebooka do Facebooka. Tak. Mňa napadlo, či ma môže Blaha žalovať, keď pôjdem tak popri okolo a poviem ja B. Ty neskúšaj to, Janičko. Nie, nemusú vás žalovať, môže vás zahnať. Môže ma... Do košiara. Zaženie ťa do košiara. Si to státim. Je nebezpečné, začne ťa mydliť a koniec. Toto som nechcel počuť. Nie, takéto vyjadrovanie mu podľa mňa vôbec nepomôže. Nie. Pán premiér, naozaj, choďte s takýmito výrazmi domov. Nie na vláde. Áno, nie na verejnosti. Lincoln raz povedal takú dobrú vetu. Hovorí, že v ťažkostiach dokáže človek nevídané veci, ale až keď príde k moci, ukáže sa jeho sila a charakter. A podľa toho, pán Matovič, by ste sa mali odteraz správať, lebo
Teraz si ho vystrašil na čisto, Boris. Myslím, že sa z toho zbláznil. Tak sa zlakne teraz.